Dámy a páni, ladies and gentlemen, sice nie som ani zďaleka fresh, ale nedá mi to. Tieto dve ďalšie série neodkomentovať, to proste kurva musím urobiť, aj keby som mal pomaly skapať. Jo, to proste pôjde, keď tak si dám ešte potom nejaký ďalší, nejaký, ja neviem, paraleník alebo niečo podobné, ale teraz som celku OK a hlavne Dota. Tá predsa len lieči spolu s celou komunitou. Tu ale pod Vardou je vidieť hlavne Jatoros, Kitter. Už má jasný nápad s tým Surgeom ísť, možno Jatora nájsť. Otázka je, či tam bude schopný toto celé vyčmuchať Jatoro. Už dostáva ten engage práve od Olivera Baldlestra. Jeho tam ešte udrží, uvidíme, či na Hurricane Punk bude stačiť. Jatoro sa pokusil portiť. To podľa mňa misklik, ale Jatoro nakoniec možno neprežije práve ten korozdiv pred. Easy peasy od Skittera. A tu môžu tu gratulovať a pokračovať ďalej. Spirity tu mierne kramblujú, ale vyzerá, že Lárl to ešte pôjde skúsiť otočiť na druhú stranu. Sa chceš, to má jedinú šancu, akorát vyhodí ten Wukong Comment. Ten Porusový armor na koľko stačí. Skitter prichádza na vrchu akurát do kolapsiča. Tu ale pozor, Freeman Vacuum spomalilo aspoň teda mistrami Pošku. Ten nedá absolútne nič, ten Gleipnir ale robí prácu tiež, mír na tom snipe nakoniec sneakinga k tomu. Tundráci, aj keď získali Tarkov 2 za 2, podarilo sa im zabiť hlavne Jatora. Vyzerá, že by ešte Spirity chceli niečo ďalšie robiť, ale teraz viac menej s tou Midaskou už to Skitter nielenže dohnal, už mu dokonca ide, myslím, že aj ten samotný Shard. Mira teraz ale s tou Stolen Tridencou, on preskočil teraz cez Bardu, Skitter skúsil ten správny strom, on trafil tesne vedľa. Unlucky moment pre Olivera. Mira tam pôjde teraz skúsiť skočiť znova. Tajný agent Míra Mírovič. Kolaps tu bude cez tú Vardu teda tiež videný. A otázka je, čo tu tundráci teda chcú vymýšľať. Ale tundráci vyzerá, že idú skúšať nejaký poriadny 5-man smoke. Bavili sa akurát tej midovej wavy. Tu majú Spirity, ale pripravený Vision. Míra tam dokonca stojí na absolútneho Kinga tentokrát. Doskočí si dokonca ešte po tie hasty na úplného Kinga. S tým vacuumom, ale free hodí rovno naspäť. Míra, nakoniec ešte nebude vymazaný, tam ako by sa rozhodol Skitter na chvíľku ešte toto celé zdržať. Za Sneakinga, ale to možno pôjdu trendnúť aspoň chlapci z týmu Spirit. Už tam ale prišiel Doom of Nine a to je náňa Jatora, ako sa kurva len dá. Worstovo síce netrafil, ale tam tiká Jatoro a tiká dostatočne. Tu síce padne aj Mr. Nine. Ale za ten trade-off si to podľa mňa tundráci budú chcieť zobrať hocikedy. Skitter predsa len žije, free žije, ten kôr odovzdali, ale Jatoro je dead, obidva sa proti k tomu. A dokonca aj už gold lead. Na vrchu idú ale Spirity niečo skúsiť setupnúť, majú tam aj tú Tinkervardu, aj tú Vardu niekde v lesíku, kolaps, už to pôjde setupnúť zase, my počkaj tam na polováva, nine, znova nedá absolútne nič, free príde na vacuum, volu na troch dozadu, ale defensív nás nepída, ich hotel akurát dostane, Lara tam nakoniec s tým BKB ešte pôjde aj tak po sneakinga a dozadu, síce sa snaží ešte Saksič dostať, ale tu je problém bez toho Dooma, Skitter skáče teda aspoň na Larla, toho damage nemajú kluci úplne málo, tam budú ešte slide opisty, tam bude ešte možno Revenant Larl, nakoniec ale spadne, Skitter bude môcť ešte pokračovať ďalej, sneaking je tu ešte pustnutý, aby sa dostal až k Jatorovi a Spirity. Kurva problém, kolaps tu ale čistí ešte vzadu, ten damage na Sneakinga by mal, dokonca si už netrl ešte do BKB až na terajšiu dobu. Skitter aj keď teraz to čerstvé BKB dal tiež, buyback tu prichádza od Undyinga, Skitter prichádza na ďalšie kolo, príde si práve po Jatora, toto je veľmi dôležitý, pick-off a je tam, free, pôjde ešte pokračovať ďalej, Míra akurát sú stolen Undying formou, takové odporti, ale pozrite, čo tu kurva robí kolaps. S tým Invisom tam ešte bude schopný dokonca sa do Skittera otočiť, ten sa nebojí absolútne ničoho, vypočka je tam tiež kolaps, si ide po ultra kill a godlike. Neskutočný kolapsov Nature's Prophet. Proste vyklikal to pravým. 7000 damage tam videl s Nature's Prophetom. Skitter tu ale spadne ako dračie hovno. A tu už je absolútne nič, čo by tundráci mohli ukázať, bohužiaľ. Ale Game 1 jednoznačne patrí týmu Spirit, tým 31 000-ovým gold leadom. Teraz môžu skúsiť nejaké wombo combo, ten plošný Doom tam je. Uvidíme, či tu niečo také príde proti tým Mega Creepom, tie šance sú vedené už skoro nulové. A hlavne je tam ešte aj Stampede, aby tam nebol ani taký ideálny follow-up. Pekne sa Saksič aspoň teraz ako by vyhostíte tomu silenceu, to ale nemení nič na vece, že ja to tam aj tak pomaly pôjde ukončiť. Palme Strike ho tam na chvíľku chytí, Nine príde, teraz tam je pekne prišiel Vacuum aj na mi Pošku, ale tu už je ten Stampede, tu príde Borska, ja to si proste akurát odkráča preč, dokonca sa otočí, na pána si ho ešte pred tým Doomom aj poprú ten satanáš, takže je full HP, padajú tu všetci z týmu Tundra, ako malé hovienka bohužiaľ. Po 41. minúte už je teda finálne rozhodnuté, GG je tam. A Spiriti vyhrávajú game number one proti našim tundrákom. Medzi tým Smogo týmu Shopify. Znamená, že chcú ísť pozrieť niekoho v triangli. Našli tam akurát jeden stake, našli tam očividne Insaneu. A ten jakoby bude celku rád, že možno našiel tento Freeman gang.
Zase už tam príde Nisha, akurát možno toto celé vyčistiť, už je tam chytený akurát Saber vzadu, Midnight Fuzu síce dá, ten mekáč by im tam ale mohol zachrániť ešte prdel, nakoniec čakal až za ten posledný moment a tu je tá čierna diera Nisha, dostáva aj lagúnu neskutočne, to Jonáš teraz vyžebejtil práve tým mekáčom, Ember padá, Shopify Rebellion dokonca môžu ísť ešte aj po toho Mikeho pána, ten má síce avalanči, ale vedere ten Rowlin bude pokračovať, stun je tam, triple kill pre Apeda, a tým Liquid dostali Fatiáš, ty píčo, ty dostali, na tu ich prdel absolútne vypleskáno. A musím povedať, že toto bol až BDSM zážitok. Na vrchu medzi tým ale Nisha spolu s Trientami zase pôjde akurát splitpushovať, dokonca tam musí ísť ten Grave. Boxy tu dokonca ešte tou raketou teraz aj odhalí, kde sa Shopify nachádzajú. Oni sú celú dobu ešte vidieť aj pod tou Vardou. A toto je Sage, tu Liquidy sa proste úplne hrajú s týmom Shopify, normálne zľava doprava. Toto je presne to rozťahovanie mladej 16-ky odzadu a bez lásky. Nie, akoby tuto si to teda úplne neužívajú, by som povedal Shopify. No a Nisha zatiaľ sa pôjde akurát postará, aby to tam celé setupol, Mike prichádza na ten full burst. Tentokrát ale ten stuník od Krita s tým Shardom ho tam aspoň koľko udrží. Krit si teraz vyberal akurát tú celú backlinku, pôjde možno aspoň po Insaniu. S tým tramplom by ten damage teoreticky stačiť mohol, zaj tam pokuje rovno to PKB. Krit sa nakoniec aspoň o ten jeden kill dostane a tu je tá čierna diera. Znova na dvoch Jonáš, možno ešte zachráni celú tú hru. Neskutočná čierna diera ešte prišla, ale Nisha tam ešte možno bude mať damage, aby toto celé zvládol. Už tam akoby nebude ani ten Toncek. A už tam hlavne nemá manu Nisha, absolútne abed. Sa postará o vyčistenie Jonáš Volek. Neskutočný výkon na jeho Enigme, ani ten dieback na Arturovi. Proste kurva Sabra nezastaví. Ešte tam príde aj Leech na Terrorblade, aj keď je tam pripravený ten Sander. Absolutne žiadna šanca, toto je beating, toto je masaker, toto je nechutnosť. Triple kill a godlike pre Mikembamana. Túto sezónu sa do neho pak Matumbaman prevtelil a tie carry výkony sú proste úplne neuveriteľné. Nemôže nič, Nisha je absolútne full. A už je tam to GG, Jonáš nás skúsil akoby prekvapiť, čo to je. Prekvapko sa ale nekoná, offlaneový čern fungovať nebude a možno je to dobré, pretože aspoň to nebude možno na publikoch akoby nejak ako velice OK. Well, dúfam, že ste si užili tie ďalšie dve sérky dneska. Zajtra nás čaká viac menej záver úplne celého group stageu. A keď si viac menej pozrieme tie výsledky, ako to dneska úplne celé dopadlo, čo to je. A ešte neviem, či sú dohrané akoby tie ďalšie sérky, čo sa tam hrajú. Vyzerá, že je tam dohrané všetko. Takže Liquidy, teda určite...